Je to dobovka, takže to snese hodně přehánění. No, je to zábavný, kostýmy, zvířata, lidi především, ale ten prostor je prostě vlastně neomezený a vejde se tam cokoliv, takže i v rámci toho zla, který člověk tady stělesňuje, tedy já, tak se cítím vlastně spokojen a dobře, protože mě to baví a nemám pocit, že bych dělal něco špatného. Určitě je výnimočná nasadením a chuťou ji urobiť čo najlepšie a baví nás to. Myslím si, že tahle pohádka disponuje dobrým scénářem, pevnou režijní rukou, takovou, jako by právě měla mít ta princezna, takže naše režisérka je taková princezna správná. Z lidu. Myslím si, že ten příběh má krásný oblouk, na který se ten divák může těšit. Mně se líbí, že v té pohádce se ukazují mezilidský vztahy a vlastně jak to potom dopadá, když jsou na sebe zlí, tak za to většinou zaplatí. A buď se z toho ponaučí, anebo snad někdy. Je rozprávková, kúzelná. Dejú sa tam veci, ktoré sú neúplne predpokladateľné, čiže sa môže človek nechať trošku prekvapiť, možno sa bude miestami aj trochu báť a hlavne na záver bude mať určite dobrý pocit z toho, ako to všetko dopadlo. No tak na rozprávky celkovo by mal divák prísť, preto to robíme to pre nich. Pre deti to je vždycky si myslím, že jedna z najkrajších vecí, keď je rozprávka či pozitívne, či ten happy end na konci, aby tá realita toho života, ktorá je zvlášť v dnešnej dobe, je tak nesmierne ťažká, aby sme im to odľahčili, aby sme tú dušu pohľadili. Takže ja dúfam, že toto všetci čítajú rovnako a že práve preto prídu. Ťažko povedať, že či to bol nejaký obraz, alebo či to bola nejaká vypätá situácia. Skôr si myslím, že najnáročnejšie sú tie extrémy. Tie behy v lese a brodenie sa cez potok a takéto veci, ale to si práve najviac na tom užívam. Je to taká tá pridaná hodnota. Je to ale najnáročnejšie samozrejme zvládnuť ten charakter a dať tam tú emóciu.